Mestské divadlo Žilina otvára po 5 mesiacoch opäť svoje brány. Už v stredu a štvrtok uvedie jednu z najúspešnejších komédií Triky, Fet a Makači, ktoré sa predstavia známi žilinskí herci. No na najbližšie týždne má divadlo pripravených hneď niekoľko ďalších skvelých titulov. Hneď zajtra pozývame našich divákov na predstavenie Triky, Fet a Makači. Nekompromisná gangsterská komédia. Ja pevne verím, že každý, kto príde, sa veľmi dobre zabaví. Ten program sme poňali tak, že vlastne tie predstavenia aj vzhľadom na tie obmedzenia, ktoré stále trvajú, to znamená, že znížená kapacita, že tie predstavenia budeme dávať 2 dní po sebe, tak aby naozaj sme pokryli ten dopyt našich návštevníkov a divákov. Ďalej potom pokračujeme komédiou Holuby, ktorú budeme aj v sobotu dernierovať po niekoľkých rokoch, čo sme ju mali v našom repertoári. Na ďalší týždeň sme pripravili ďalšiu komédiu Neznášam ťa, takisto pôjde vo frekvencii 2 dní po sebe, streda, štvrtok. No a potom piatok, sobota si splníme rest za online premiéru, ktorú sme robili začiatkom apríla a budeme mať naozaj normálnu premiéru v tomto roku prvú, alebo v tejto sezóne druhú, čo sa nám podarilo počas tohto covidu. Bude to v štúdiu Komorná dráma, niekto príde. Divadlá, kina a rôzne kultúrne stánky sa musia riadiť COVID-automatom. Ten donedávna dával povinnosť divákom okrem nosenia povinných respirátorov pred predstavením predložiť aj negatívny PCR alebo antigénový test, nie starší ako 24 hodín. To sa ale chvála Bohu už poslednou vyhláškou zo 14.5., ktorá platí teraz od pondelka, zrušilo, čiže z toho sa tešíme. Napriek tomu chceme veľmi pekne poprosiť o takú nejakú zhovievavosť pri plnení tých povinností, ktoré máme, lebo musíme v jednom čase na dobu 2 týždňov uchovávať buď mailovú adresu alebo telefónne číslo návštevníka. Do veľkej miery nám to rieši samozrejme ten partner, ktorý predáva lístky. No a potom je tu tzv. To šachovnicové sekvenčné sedenie, ktoré je vlastne to obmedzenie kapacity je na 50%. My tento týždeň uvádzame ešte trošku zníženú kapacitu, menej ako 50% kapacitu, aby sme si vyskúšali aj to, ako budeme vedieť ľudí usádzať. Čiže toto sú také najzásadnejšie obmedzenia. Ja verím, že to čo skoro skončí, ale asi spoločnými silami ich musíme akceptovať, ak chceme prísť pozrieť a mať divadelný zážitok. Mesto Žilina sa postupne snaží modernizovať a navyšovať kapacitné možnosti materských škôl. Jednu z masívnejších rekonštrukcií, ktoré aktuálne realizuje, je na materskej škole v Závodí. Finančné prostriedky, ktoré mesto na tento projekt získalo, sú z integrovaného regionálneho operačného programu vo výške 350 000 eur, pričom spoluúčasť bude tvoriť 5%. 40 detí, ktoré donedávna navštevovali materskú škôlku v Závodí, budú do skončenia rekonštrukčných prác navštevovať materskú škôlku Trnavská na sídlisku Vlčince. Opäť by sa do vynovených priestorov mali vrátiť v septembri budúceho roka. Stavebné práce pozostávajú z 3 častí. Hlavná časť sa sústredí na zvýšenie kapacít materskej škôlky o 33 miest, a to vytvorením nadstavby nad celým pôdorysom prízemia. Počas stavebných prác sa vybudujú aj nové sociálne priestory, zázemie pre upratovačku, nové schodisko, strecha, podlaha či okna. Revitalizácia zahŕňa tiež bezbariérové úpravy budovy. Rekonštrukciou prejde aj priľahlé detské ihrisko, ktoré je súčasťou areálu materskej školy, a v rámci zníženia energetických nákladov bude celá budova zateplená, vymenené budú okná a škôlka bude mať aj moderné vykurovanie. Mesto tak pokračuje v investičných plánoch a navyšovaní kapacít materských škôl. V minulom roku sme ukončili investičnú akciu za celkom 440 000 eur. V materskej škôlke na Pecvalovej ulici v Žiline. Revitalizáciou za celkom 781 000 eur prešla aj materská škôlka Trnavská na sídlisku Vlčince a 545 000 eur stála rekonštrukcia materskej škôlky Čajaková na Hlinách. Na zvýšenie kapacity škôlok a na ich rekonštrukcie získavame prostriedky z integrovaného regionálneho operačného programu. Povazská galéria umenia v Žiline prináša v čase postupného uvoľňovania protipandemických opatrení novú výstavu s názvom Generácia 909,76 alebo Druhá vlna slovenskej moderny. Tematicky a žánrovo spadá do okruhov ako zátišie, portrét, figurálna kompozícia a krajina.
Viacero portrétov tiež zobrazuje najmä mestského človeka a veľká časť diel v sebe nesie aj výrazný sociálny rozmer. Momentálne sme pre divákov zo Žiliny, ale aj z bližšieho, aj z ďalekejšieho okolia nachystali výstavu, ktorá je precedensom v dejinách Považskej galérie umenia v Žiline, keďže predstavuje, hádam, najviac diel zapožičaných zo Slovenskej národnej galérie. V takomto meradle tu nikdy neboli odprezentované. A zároveň je to výstava, ktorá prezentuje umenie z prvej polovice 20. storočia. Takže ide naozaj o klasiku slovenskú výtvarnú, o modernú, ktorú sme my nazvali druhá vlna slovenskej moderny, generácia 909,76. Výstava obsahuje až 140 významných diel, z ktorých časť je priamo zo Žiliny a blízkeho okolia. Návštevník výstavy môže dokonca vidieť aj dobové zábery Eduarda Beneša a jeho návštevy v Žiline, či športové úspechy žilinských športovcov. Takže okrem spomenutého časového rámca, teda umenie najmä z 30. a 40. rokov minulého storočia, takých tých typických žánroch, ako je figurálna kompozícia, portrét, zátišie, krajina a tak ďalej, môžu diváci ešte navyše sa aj konfrontovať s lokálnym, mestským kontextom danej doby. To znamená, majú tu ukážky, alebo respektíve načrtáva sa im rámec o kultúrnom, v spoločenskom živote v tomto meste, v tomto období a zároveň v najdôležitejších architektonických pamiatkách. Takže výstava má miestny, lokálny súvis, a ktorý sme k nej samozrejme dali, aby bola pre tohto diváka prístupnejšia. Názov výstavy generácia 909,76 v sebe ukrýva malý hlavolam, ktorého vyriešenie je pomerne jednoduché. Generácia 909,76 je šifrov. V podstate ide o aritmetický priemer rokov narodenia približne 25 autorov, ktorí sa narodili približne v rokoch 1904 až 1914. Ale výstava je starším konceptom. Jej história siaha už do roku 1964, keď bola prvýkrát zostavená na pôde Slovenskej národnej galérie. My pracujeme s jej novou verziou z roku 2020 v našom príslušnom lokálnom prostredí. Výstava s názvom Generácia 909,76 bude inštalovaná v Považskej galérii umenia v Žiline až do konca leta, počas ktorého má pripravené aj sprievodné podujatia. Výstava je otvorená v tradičných otváracích hodinách Považskej galérie umenia, to znamená od utorka do soboty, od 9. do 17. Plánujeme aj otvorenie nediel, najmä na letnú sezónu. Výstava je otvorená veľmi dlho, až do konca augusta 2021. A zároveň teda ešte plánujeme sprievodné podujatia, ktoré sa budú týkať už spomínanej architektúry, už spomínanej moderny slovenskej z prvej polovice 20. storočia, ale aj ďalších súvislostí, ktoré táto výstava prináša a ponúka. Vodné dielo pri Žiline, ktoré je zároveň aj akýmsi rekreačným miestom pre Žilinčanov, býva z času na čas poriadne znečistené. A to je napriek tomu, že okolo celej nádrže sú rozmiestnené nádoby na odpad. Partia nadšencov sa pred 4 rokmi rozhodla, že celé okolie vodného diela bude pravidelne čistiť. No vlastne 4 roky už čistíme vodné dielo a minulý rok nám to prekazila pandémia, takže sme sa neuskutočnili to čistenie vodného diela. A tento rok sa začali tie opatrenia trošku uvoľňovať, tak sme to chceli využiť na to, aby to vodné dielo sa trochu prečistilo. Lebo tým, že minulý rok bola pandémia, tak veľa ľudí využilo práve to, že mohli sa chodiť do tých oblastí, kde sa rekreuje, kde šport a tak ďalej, to je vodné dielo. A my sme tu vlastne videli, že tu viac odpadu ako po minulé roky, tak preto vlastne čistíme dnes to vodné dielo opäť. Po minulé roky sa dobrovoľníkom počas jedného dňa podarilo vyzbierať v priemere až 4 kontajnery odpadu. Tento rok boli iba 2, čo značí, že si návštevníci čoraz viac uvedomujú ekologické dopady na prírodu. Od tých posledných čistení preto pandémiou, my sme to vždy mali, tak sa to zlepšuje, že to je niečo lepšie, ale vlastne po tej pandémii sme zase videli, že tým, že tu bol veľký počet ľudí, sa to zhoršovalo. A ja si myslím, že pomôže to, že tu bude viac košov, a tá druhá vec je tá výchovná, že proste musíme ukázať nejaký ten vzor, že ako by sa to malo robiť. A preto vlastne od toho prvého čistenia tu vždy chodilo veľa škôl, chodilo tu veľa detí a veľa dobrovoľníkov, ktorí vlastne prišli na tie prvé čistenia, sa potom nejako aj odštiepili a začali si robiť vlastné nejaké takéto aktivity. Takže ja vidím zmysel v tomto, že to vodné dielo je ako keby také centrum tých aktivít, akože že tu vždy príde veľká masa tých ľudí, možno najviac zo všetkých tých aktivít, čo sa robia v Žiline. A potom tí dobrovoľníci si robia aj zrazu nejaké svoje čistenia a tie deti majú potom aj nejaký taký vzor alebo vidia tu tých rodičov, ako čistia, možno niekoho iného. Takže myslím, že ten taký ten výchovný,
že ísť vzorom, to je asi to, tá hlavná myšlienka toho vodného diela. Ďalšie čistenie vodného diela sa uskutoční pravdepodobne na jeseň. No dobrovoľníci zo Žiliny už o necelé 2 týždne budú čistiť od odpadkov ulice a zelené plochy na sídliskách. No a o tejto záslužnej akcii vás budeme v našom spravodajstve informovať. Už v stredu je na programe finále slovenského pohára. V ňom si zmerajú sily futbalisti MŠK Žilina proti hráčom MŠK Slovan Bratislava. Myslím, že to každý vie, že to je nepríjemný súper a hrá sa ešte aj na ich štadióne, čiže sa musíme dobre pripraviť a konečne s nimi vyhrať. V tejto sezóne sa vo vzájomných súbojoch zatiaľ zrodili 2 remízy a dvakrát sa z víťazstva tešili Belasí. Šošoni však recept na úspech majú. Tak určite musíme byť tímoví, musíme makať jeden za druhého a byť efektívni. Predu. Tak sa musíme dobre na ten zápas pripraviť a robiť veci, ktoré sú nám vlastné, čo je agresivita, hrať rýchlo a byť nepríjemný pre súpera a veľa akcií si vytvoriť a byť dobrý vzadu a snažiť sa čo najviac gólov streliť. Posledné duely sa skončili vždy pomerne kontroverzne po odpískaných penaltách pre Slovan. Šošoni sa musia vyvarovať podobných chýb. Tak to už bude vtedy, ale budeme si dávať na to pozor, aby už žiadna penalta nebola. Budeme sa vyvarovať chýb a budeme chcieť vyhrať určite. V tímoch je bežné, že hráči dajú pred finálovým stretnutím niečo do stávky. Šošoni však zatiaľ nad tým neuvažujú. Pred zápasom asi sa na to nepozeráme a ideme do toho s tým, že chceme ten zápas najprv vyhrať a potom uvidíme, čo bude. Prvorad je teraz zápas a víťazstvo. Žilina sa naposledy predstavila v pohárovom finále pred 2 rokmi, kedy v Nitre podľahla po penaltovom rozstrele Spartaku Trnava. Čakanie na triumf druhej najprestížnejšej slovenskej súťaži je ešte dlhšie, keď žltozelení naposledy triumfovali v pohári v roku 2012. Belasi idú do finále po výmene na poste trénera, keď na lavičku Bratislavčanov zasadol Vladimír Vajs starší, pod ktorým súčasný žilinský kormidelník Pavol Staňo pôsobil v drese Petržalky. Bude to určite oriešok, pretože je to výborný tréner, ale výzvy máme radi, určite nepôjdeme do toho zápasu, že sa budeme báť a jednoducho to rozdáme ako rovný s rovným nech vyhrá lepší. Finále je na programe v stredu 19. mája s výkopom o 18:00. Aj futbalisti TJ Višňové už naplno zarezávajú na tréningovom ihrisku. Mužstve z Podhoblíka sa návratu už nevedeli dočkať. Ten návrat je taký špecifický v tom, že po pol roku sme znova začali aspoň takto v skupinkách trénovať s chalanmi. Chalani sú takisto radi, že môžu prísť na tréning. Ja som rád, že chodia v dobrom počte trénovať, tak uvidíme. No, ten reštart tej súťaže, či príde, či nepríde, to už necháme na iné vedenie. Prestávka bola strašne dlhá. Myslím si, že nehovorím len za seba, hovorím za všetkých chalanov. Keď človek naučený celý život mať nejaký taký ten cyklus, prikapujem robota, tréning, v nedeľu si zahrať, zrazu to bolo všetko preč, takže všetci sme sa určite na toto tešili, konečne to prišlo a dúfajme, že to už bude natrvalo a nebude to len o tréningoch, ale bude to hlavne o tých nedelných zápasoch. Kormidelník pochválil výbornú fyzickú pripravenosť svojich zverencov. Tí mali nastavené individuálne tréningy. Dával som im, nastavil som im nejaké v zime nejaké behania, mali ponastavované, takže hovorím, nejako som ich nekontroloval. Bolo to na nich, ale viem podľa ich chalanov, že určite chodili behať a tú kondičku si nastavili tak, aby mohli trénovať ďalej. Kapitán mužstva sa však priznal, že individuálne tréningy si u neho obľubu nenašli. Vysvetlil aj, aká je jeho úloha v tíme. Ja nie, poviem na rovinu. Mám robotu, rodinu, ale mladí chalani, čo viem, sme si písali, takže oni chodili behávať. Tak aspoň, že tak. No my starší sme už na ten rozum a tí mladší nech behajú, tak ak sa to hovorí. No. Pauza kvôli pandémii si v tíme Martina Husárika vyžiadala svoje straty. V tíme už nepokračuje dvojica hráčov. Prišla taká situácia, určite u nás domáci dvaja hráči skončili, Štefanicovci bratia. Jeden sa presťahoval do Kysuce, takže nejako by to nestihal a druhý takisto. No asi mu tá prestávka nepomohla k tomu a bolo to ich rozhodnutie. Ja som im povedal, keď sa budú chcieť vrátiť, nie je problém s chalanmi, takže prišla aj taká situácia, že niektorých chalanov to troška tak zlomilo. No. Vo Višňovom nájdeme hráčov, ktorí majú štatút amatérov a teda živia sa iným zamestnaním. V kádri nájdeme študentov, hráčov, čo robia na stavbách, či policajta. Podľa kapitána však nie je náročné zvládať oboje. Kto povie, že je to náročné, si myslím, že
nechce, aby to bolo náročné, ale kto má ten futbal rád úprimne, takže dá sa to aj popri robote určite. Dá sa to. Vo Višňovom však udržali káder pokope. Záujem o hráčov evidujú, a však stále je v hre možnosť dohrať jeseň. Pre Višňové by však dohratie nič neriešilo. My sme v strede tabulky, takže nám to nejako, dá sa povedať, ani nič nerieši, takže my to budeme brať ako takú prípravu do toho nového ročníka súťaže. Takže hovorím, my sme v strede tabulky. Naša situácia je taká, že ak budú len tie dve kola sa dohrávať, tak my to budeme brať ako prípravné zápasy. Po dohratí jesene však ostáva otázka, či by bolo určenie zostupujúcich a postupujúcich fér voči všetkým tímom. Svoj názor na túto otázku ponúkol aj kapitán Višňového. Bolo by to fér, si myslím, dohrať tú jeseň. Samozrejme aj v pravidlách, že musí byť odohratá minimálne polovica. Takže ja si myslím, že je to fér a dohráme aspoň tú jeseň. A už potom, ako to bude, to už není na nás, už je to na kompetentných, takže, ale ja som za to, aby sa to dohralo, aby to malo nejakú tú regulu určite. Martin Minárčik futbalovo vyrastal vo futbalovom MŠK, s ktorým sa tešil pod Pavlom Vrbom aj z majstrovského titulu. Vo veku 36 rokov je jednou z najvýraznejších postáv 5. ligy. Viete, tu nepríde niekto na tréning, nikto mu nevynáda, prečo si nebol. Keď je človek ten profesionál, má to dané, je to jeho robota, musí prísť, nemôže si dovoliť neprísť. Alebo meškať, alebo tak, v tomto to je také trošku voľnejšie, tu však stále to len amatérsky futbal, je to popri, každáme svoje zamestnanie, to nás živí. A čo sa týka tréningu, je to, stále sa to nedá porovnať, proste prosím, futbal, máte nejaké aj pravidla na tréningu, nasadenie, tuto človek si dokáže aj odpecnúť, a takže sa to nedá porovnať, je to rozdiel medzi profesionálnym futbalom a amatérským futbalom.